Konečne ja si môžem dať zrkadlovku, lebo aj na našu stranu nám dali zrkadlo. Dobre, ne? My tu máme 1. december, tak začína náš vlognas. A poďme na to. Všetko sa už ligoce a my sa tešíme, že je to tu opäť. Jupi, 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 jupi. Krásne dobré ránko. Čo je dneska, štvrtok alebo piatok? Dneska je štvrtok, takže krásne dobré ránko, štvrtok. Dnes je 1. decembra, čo znamená, že je 24 dní do Vianoc, do toho nádherného sviatku. Takisto to znamená to, že môžeme urobiť veci, ktoré sme ešte nikdy neurobili. Posledná to bolo robiť to, že ja keď otiahnem žalúzie, tak normálne si sadne tuto pred žalúzie a sleduje. Sleduje vonku a vidí vlastne vonku na záhradu a pozerá a sleduje. Takže je úplne zlatý, že? Pretože povedz, že doteraz ma to vôbec nezaujímalo, ale teraz už viem, že vonku je dobre, vonku je zabava, takže je to sranda, že áno. A vlastne saténik, on to robí vždy. On vždy, keď má otiahnuté žalúzie, tak on si ľahne vysoko, napríklad na stôl, ktorý vám teraz ukázal, že chcel ísť na stôl, ale napríklad na roh gaučovej, alebo si vyskočí túto na kreslo a vlastne stále pozerá a číha, že čo sa to vonku deje. Roberto, ty máš milión hračiek a keď prídeš do mojej pracovne, furt si musíš vybrať toto najmenej vhodné. Ukáž, čo teraz rozoberáš. Pozrite sa, našiel nejakú moju čelenku, ale už mu to musím zobrať, lebo normálne pozerám, že už mi to rozhryzáva. Aha. Sice podľa mňa urobil to krajšie, pretože urobil taký lepší detail na tej čelenke, keďže to bolo tak bolo veľmi blízko pri tom a on to tak krásne natiahol, troška to povyťahoval, takže Robino, ďakujem za pomoc, ale čelenku už ti beriem. A zase vlogujem za volantom, nie? Ale pozerajte, stále sa dívam na cestu. Teraz som ešte dokončoval nejaké posledné prípravy na zajtrajší krst, teda na dnešný krst pre vás, lebo vy to už uvidíte dnes. A volal som vlastne do tej kaviarny, kde budeme mať krst, a že, lebo sme tam objednávali nejaké občerstvenie a vlastne oni mi poslali nejakú ponuku, ale ja som tam z toho som nejak zdravých vecí nevybral, lebo to je cukráreň aj kaviareň. A tak sme objednali nejaké ovocné misy a vodu, samozrejme, a podobne. A vlastne, no a vy keď vyznávate ten taký zdravý životný štýl, tak mohli by ste, my vám môžeme pripraviť také tie celozrné bagetky nejaké, blablabla, a ja viem, že viete čo, dajte tam čo chcete, nechám to na vás, nech to je zdravé. Takže ešte sme toto dojednávali a že wow, že s vami sa tak dobre jednávajú, ste hneď rýchlo dohodnuté všetko, zabezpečené, a ja viem, pozrite sa, ja od vás potrebujem, aby ste tam zabezpečili priestor, aby sme tam mali nejaké občerstvenie a aby tam bol internet, pretože to budeme streamovať a vy to budete pozerať. Budete pozerať. Dneska je štvrtok. Vy sa na to pozeráte v piatok, čiže 2.12. o 16.00 budeme streamovať krst knihy. Predpokladám, že to celé bude trvať takú hodinku a som veľmi rád, že na krst prídu aj manželia Zlatošovci, ktorých som pozval, sme tam pozvali nejakých ľudí. Škoda, že nemôžu prísť niektorí ďalší ľudia, lebo im to nevyhovuje termínovo, ale to nevadí. Ja som si zobrala Robertovú mikinu, pretože síce som oblečená, mám na sebe veci, ale boli sme vonku s drobcami,
a vonku je taká zima, tak mrzne, že až. Ale, čo je absolútne úžasné, že my máme na Robika to také, viete, čo sme mu kúpili. Vidíte, Olympus to má, neviem, či to vidíte. Kúpili sme mu takéto, taký jeden popruh. A úplne super, pretože už to vôbec nekúša, už si to vôbec nevšíma. A dokonca je to super, že keď ako naozaj sme vonku a on dlhšie sa niekde zastaví a začne niečo olizovať, poviem mu, že fuj a ho potiahnem, tak on hneď ide, že už sa nespiera, že už vie, že aha, že to asi nemôže olizovať. Takže to je úplne super. No boli sme teraz vonku a síce sme troška vymrzli, ale bolo super, pretože je to úplne úžasné chodiť s dvoma psami vonku, lebo malý opakuje všetko so saténom a snaží sa ho dohoniť, ale samozrejme, viete, vonku to nie je možné. Že, ty plíšak? Vonku to nie je možné, že? Ty plíšak? Ukáž sa, jaký ty si plíšak? Ukáž sa, jaký ty si plíšak? Ja som taký plíšový. Ja som taký plíšový. Ja už som na ceste domov, ale ešte som sa zastavil v Tesku, pretože idem navariť jeden recept, takže potrebujem niečo nakúpiť. Kúpim ešte Paťke čačinu, lebo chcela vyzdobiť náš domček už a potom už pôjdem domov variť. Akurát rozmýšľam, že ja som vám vlastne nepovedala, čo som naplánovala na december na svoj kanál. Keďže sledujete tento vlog, vy viete, že my natáčame teda Vlogmas, ako sme natáčali minulého roku. Vlogmas to sú také tie vianočné videá, vlastne každý jeden deň z nášho vlastne ako keby čakania a príprav na Vianoce. Takže to natáčame s Robertom, to budeme natáčať a vlastne že to natáčam vám aj teraz, keďže to pozeráte. Ale na svoj kanál, keďže mám aj svoj kanál, možno, ktorý neviete, ale predpokladám, že všetci viete. Takže na svoj kanál som tiež chcela vymyslieť niečo také vianočné. A keďže viem, že vy mi dosť často píšete au, tento ma tu hryže, keďže mi dosť často píšete, aby som videá pridávala častejšie, že proste vás to tak motivuje, že vám to dodáva energiu, že je to také super a tak, tak som sa rozhodla, že budem pridávať cez Vianoce na svoj kanál teda videá častejšie a že ich budem rovno aj odmeňovať, alebo vlastne, že budem, každé to video bude mať v sebe aj súťaž. Tak som si povedala, že každý druhý deň to by som mohla zvládnuť a vlastne keď som si zobrala svoj debilníček, tuto mám, a rozplánovala si všetky videá, tak som prišla na to, že to pôjde, že to sa bude dať, že dokonca mám niektoré videá pretočené, mám videá pripravené, mám nejaké naplánované vianočné videá a takisto mám dosť veľa teda kozmetiky, čo sa týka na tie darčeky, že by som to každé jedno video mohla oceniť tým darčekom. No, takže to je taká moja malá výzva na mesiac december a vlastne to je to, čo som vám ja vždy tak asi trošku načrtla v každom vlogu, že som povedala, že pripravujem niečo na december, pripravujem a pripravujem. Takže pripravovala som to, že nebude vlastne v decembri a nie je v decembri iba vlogmas, na ktorý sa pozeráte, ale takisto sú také častejšie pridávanie videí na môj kanál ako taký vianočný darček pre vás. A keď by ste sa ma opýtali, že aký vianočný darček chcem teda ja, tak mňa by veľmi potešilo a hlavne, prečo som si povedala, že si dám v decembri tú vianočnú výzvu, že naozaj bude to náročné, ale že proste čo by som za to chcela ja, tak také moje malé zadozučinenie za tú moju prácu, ktorú vykonám, tak chcela by som do Vianoc prekročiť 50 000 na mojom kanále. A teraz mám tam aktuálne 43 700, takže ja verím, že to pôjde a verím, že sa mi to podarí a verím, že takýto vianočný darček dostanem od vás ja. Teraz ešte idem kúpiť čačinu pre Paťku a utekám domov. Dneska budem robiť zapekané cestoviny s prosciuttom. Takže teraz ešte si vyberiem tu na nejakú čačinku. Áno, pekne, dobre si mi to osvetlil, dobre si mi to osvetlil. A fičím domov. Možno aj niečo iné vyberiem ako čačinu, keď sa tak na to dívam, ale asi len čačinku. Tu na, no, tak vidíte. Neviem, či vidíte niečo, ale odtiaľ to. To. Tiška sa tady. Boskavačka, veľká boskavačka. No dobre, no takže ja som donesol takéto, tu, tam ste ho nevideli, tak tu ho vidíte. Takže tu máte
Čačinku, Imelko, tu sú moje psychovia, tu sú moje psychovia. To je Satan, už samozrejme chce skakať, loptička. Ha, bitka, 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 bitka. Idem variť. Cicka, kedy skončíš? O chvíľočku, ešte som ani nezačala. Tu čo? Si robíš srandu? Nie, ja už končím. No to som, ešte som si dávala dole make-up, bo som ho znova musela urobiť. Potom som si musela nastaviť dobre posedenie, bo nedobre bolo. Jezus Mariuš, no nič, ja idem vonku dať tie svetelka. Choď. A ty tu máš doma jakú sporiadok, aj? Alebo iba kus. Aha, to nie, to ty si on tu vyzdobila, takže by... Ja som povedala, že skôr je tu bordel, ale... To ty si on vyzdobila. Čau, Satan. No, škôr dole. Čau tu. Ježiš Maria, no však už idem. Hop, Satan dole. No čo to tu tak štekať? Á, loptička. Loptička. No ja toto mám zatiaľ takto vychystanú. Mne sa už robí papanie. Teda nie mne, nám. Takto vyzerajú zapekané cestoviny. Zajímavé to je. A ešte vám ukážem, ako vyzerá naše vonkajšie ozdobenie. To je svetlo? Ešte na terasu dám tie cencovíky, ale tie tam dám asi daj. Takže to bude komplet. Roberto nám navaril a ja som akurát dotočila video. Robertko! Takže super a Roberto stihol aj vyzdobiť. Ďakujem ti, láska. A teším sa, že vlastne dnes je 1. decembra a dnes začnem aj ja oficiálne zdobiť, pretože Robert mi doniesol z mesta Čačinu a tam v pozadí máme naše adventné kalendáre a dnes by som to chcela nejako pekne nadekorovať, aby keď budeme teda otvárať adventné kalendáre, tak aby sme vždy to mali na nejakom peknom mieste, no. Prišli sme doma na to, že nemáme úplne dobré osvetlenie, keď vlogujeme večer, tak som teraz ešte zašiel na chvíľku do Nového Smichova a idem kúpiť nové žiarovky, aby sme ich dali do obývačky. A asi aj do ostatných izieb, aby sa nám tam lepšie vlogovalo. Presne tieto potrebujem. Že aj vy to robíte správne, tak ako sa to má robiť. Všetky zákazky tam, kam majú ísť. Teraz si ešte otvoríme adventné vence. Adventné kalendáre, ja neviem prečo hovorím vence. Saténko, otvoríme adventný kalendár? Saténik, otvoríme adventný kalendár? Sadni. Áno, sadni. Áno, sadol si a jeden aj druhý si sadol. Chlapci, užijme si tieto Vianoce. Nech sú to Vianoce lásky, radosti, pokoja a nech sme všetci šťastní, zdraví a usmievaví. Páči sa. Hop. A teraz maminka poďte otvoriť svoj adventný kalendár mixovský. Žúr. To je nejaký... Žúr. Jej, to je soft and gentle matte lip cream. A teraz soft si otvorím ja svoju je jednotku. No daj, ja ti podržím. Snehujak. No ideš stávať. Snehujak. Ty si teda pekná, pekný tá. A to máš doma aj snehuliaka? No vlastne, to je požiarniak. Tak požiarník či snehuliak? Však snehuliak požiarníkovi. Snehuliak požiarníkovi. No a čo povedať k dnešnému dňu? Hádam naozaj iba, že ďakujeme. Ďakujeme, že sme mohli stráviť tento nádherný deň takto úžasne. Ďakujeme, že sa nám všetko podarilo. Ďakujeme za našu prvú výzdobu. No a tešíme sa na Vlogmas, na vaše ohlasy a na vaše komentáre, na vašu spätnú väzbu, pretože tá nás vždy poteší. A myslíte na to, že dnes krstíme knihu 16.00, bude to aj tu na našom kanáli, bude urobený livestream, takže máte čo dívať sa. Mm-hmm. Máte čo dívať sa, ja som tak maďarsky teraz povedal. A ďakujeme vám, že ste pozdravili tento vlog, veríme, že sa vám naša výzdoba páči. A vidíme sa zajtra. Ak ste si užili dnešný vlog a chcete vidieť viac vlogov, viac videí a chcete nás viac potešiť, tak nám určite dajte prst hore a napíšte nám niečo milé do komentára. Ďakujeme vám krásne, želáme vám nádherný piatok. Vidíme sa zajtra. Čaute. Dobrú nocku.